Vážená divácká rodino televize Noé, vítám vás ve druhém vstupu živého vysílání, kdy si vám hlásíme z Rožňavy, kde probíhá právě Pouť charit, celostátní setkání pracovníků, dobrovolníků, dobrodinců a klientů Slovenské katolické charity. Dříve než se pustíme do rozhovoru s našimi hosty, pojďme se podívat, jak taková pouť vypadala v loňském roce. 750 zamestnancov a podporovateľov charity na jednom mieste. Púť Charit 2023 bola výnimočná počtami, priestorom, ale aj atmosférou. A ja sa musím priznať, ja som charita. Ja som hrdý na to, že pracujem na charite. Výnimočnou ju robil každý jeden z vás. Pretože byť blízko pri človeku, pri každom človeku, je stále vzácne a výnimočné. Tvoríme spoločenstvo. Spoločenstvo, ktoré miluje, ktoré dáva, ktoré sa obetuje. Tvoríme charitnú rodinu, ktorá sa stará o ľudí v núdzi, o tých, ktorí sa ocitli na okraji spoločnosti. Prišli sme do Červeného kláštora, aby sme sa mohli stretnúť. Nechali sa povzbudiť. Načerpali síl do ďalšej práce a tiež, aby sme ocenili prácu tých, ktorých služba spoločnosti je mnohokrát skrytá, ale nesmierne potrebná. Ďakujeme, že sme tento deň mohli prežiť spoločne. Ďakujeme, že konáte dobro. Ďakujeme vám, že charitou ste. Tolik zdění na loňské pouti charit. Jak je ze záběrů za mnou patrné, milí diváci, areál se nám naplnil hosty a na pódiu už probíhá program letošní pouti charit, ale u sebe ve studiu už vítám našeho hosta, je jím monsignor Stanislav Stolárik, místní rožňavský biskup a také zřizovatel místní diecézní charity Rožňava. Vítejte, oče biskupe. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem divákov televízie Noé. Oče biskupe, když se řekne slovo charita, co vy si pod tímto slovem osobně představíte? Tak vychádzame z etymológie. Caritas je láska a charita vždy mala aj pracuje práve na tomto princípe. Ja nehovorím, že nepotrebuje materiálne zabezpečenie, aj kvôli tomu sú zbierky a ďakujem aj všetkým štedrým darcom, ale nebyť nasadenia týchto ľudí, ktorí v podmienkach, v akých sú a konajú dielo lásky v prospech núdznych, toto je veľmi dôležité. Preto sme aj trošku zaskočení opatrením našej vlády, ktorá nejako nechce posúvať ďalej podporu práve aj týmto mimovládkam a obávame sa, či potom nepríde nejaký kolaps. Ale znova veľakrát veríme, že aj teraz títo, ktorí to robia s láskou a s láskou k inému, že aj toto prekonajú. Tak věřím, že máte zde i v Rožňavě spoustu nadšených zaměstnanců nebo pracovníků charity a účastní se práce charit také duchovenstvo nebo zástupci církve. Chci se vás zeptat, řekněte nám, co by zřizovatel diecézní charity Rožňava, čím je vaše diecézní charita specifická? Co všechno pro své klienty pořádáte? Tak iste vaša otázka smeruje tam, čo robíme, alebo čo robí charita, ale vlastne treba zvážiť aj to, v akom sme, ja neviem, v akej geografii sa nachádzame, že my sme od spišskej časti, od Krompách až po Banskú Bystricu. A každý ten región je trochu iný, ale všade sú núdzni ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Či sú to nejaké pravidelné stravovacie ponuky, či je to opatera chorých, či nejaký príchod k lekárom, či nejaké materiálne zabezpečenie, ktoré aktuálne potrebujú prebývanie. Tých aktivít je naozaj veľa a som veľmi vďačný všetkým, ktorí sú do toho zapojení.
Pojďme se nyní podívat na duchovenskou službu nebo na takovou tu duchovní podporu vašich klientů. Je o takovou službu zájem také? Jak probíhá? Ako som pred chvíľou spomenul, naša diecéza je dosť taká rozsiahla a tým aj rozmanitá, takže aj od jednotlivých tých častí diecézy závisí potom aj záujem o náboženské úkony, ale máme aj o to postarané a vždy je ponuka pre týchto klientov, či už prichádzajúcich alebo stabilných, aby boli zabezpečené aj duchovné služby. Pro českého diváka může být také zajímavé, že vaše slovenská katolická charita zastřešuje více denominací nebo denominací pod svojí hlavičkou. Vy spolupracujete s řecko-katolickou charitou. Jak taková spolupráce vypadá a kdo všechno je do ní zapojen? Jaké jsou třeba rozdíly v tom přístupu v té práci, pokud nějaké jsou? Je to obradová záležitosť, teda nie denominačná, ale obradová. Ale spolupráca je na všetkých týchto úsekoch, hoci v našej diecéze veľa grécko-katolíkov nie je. Takže ani tu nie je zvlášť grécko-katolícka charita, ale je tu priesah prešovskej grécko-katolíckej charity a hľadá sa vždy spôsob spolupráce. Otče biskupe, já vám velice děkuji za to, že jste si na nás udělal čas a přeji vám, aby vám práce v místní charitě, ale i ve vaší duchovní službě přinášela spoustu radosti a božího požehnání. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem ešte raz divákov televízie Noe. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A nyní, milí diváci, pojďme se podívat na krátký klip, který mapuje práci slovenské charity. Sme v spojenej škole svätého Maximiliána Kolbeho v Spišskej Novej Vsi. Nie je to obyčajná škola. Tak ťa volajú Terka? Tereska ťa volajú, hej? Ja mám 7 rokov. 7 rokov, výborne. Prečo? No tak? Tak len tak sa pýtam. Tereska i jej spolužiaci vyžadujú špeciálny prístup. Vďaka tomu sa postupne naučia veľa z toho, čo je dôležité pre praktický život. Takýchto detí sa rodí stále viac. Na 1000 narodených detí v roku 2012 bolo jedno autistické dieťa. Momentálne vieme, že na 100 narodených detí je jeden autista. 10-násobný nárast? 10-násobný nárast. Za 10 rokov? Áno, áno. Výzvou a aj názvom školského vzdelávacieho programu je škola Charitas, škola činnej lásky. Snažíme sa aj tento kresťanský rozmer naozaj žiť v našej škole a nie len ako sa modliť alebo rozprávať o duchovných veciach, ale v konkrétnom každodennom živote to preukazovať aj týmto deťom a rodinám, ktoré majú vlastne zdravotne postihnuté deti. Sú tu rôzne terapie, ktoré naozaj pomáhajú deťom ďalej sa rozvíjať, ďalej rásť a je to úplne iný rozmer, ako keď tieto informácie sú dodávané z pohľadu rodiča alebo nejak riešené mimo, lebo je to potom náročnejšie pre toho rodiča. Dôležitou súčasťou tejto práce je budovanie väzieb so svetom za bránami školy. Dobrou príležitosťou je Deň otvorených dverí, keď sem prichádzajú najmä rodičia takýchto detí a študenti tunajších stredných škôl. Mali sme možnosť vyskúšať si so špeciálnymi okuliármi, aké to je byť, keď dieťa má problém s vestibulárnym aparátom. To znamená, že cíti nerovnováhu. My ani netušíme, ako sa oni cítia a veľakrát sa ponáhľame niekde s nimi. Musia sa dostať do škôl, musia fungovať v normálnom živote. Je to naozaj pre mňa, ale podľa mňa aj pre tých rodičov je to veľmi náročné, ako aj pre tie deti. S niečím takýmto žiť. Majú možnosť porovnať rozdielnosť v prístupe aj špecifickosť práce v jednotlivých triedách, ktoré sú odlíšené stupňom postihnutia, respektíve stupňom zdravotného obmedzenia. Ale následne aj veľmi osobne sa vyjadrujú po tejto návšteve, že už nebudú riešiť, či majú
správnu farbu laku na nechtoch, či je outfit, ktorý si chcú obliecť na druhý deň, taký dôležitý. To podstatné je niekde vo vnútri nás. A ten pocit z tejto návštevy doterajšej je taký, že chceš v tom pokračovať aj v tej profesionálnej oblasti? Áno. Možno, že táto skúsenosť mi ukázala, že možno nielen ako keby ako taký obyčajný psychológ, že prijať ľudí do kancelárie, ale možno, že aj viac pomáhať, možno, že byť aspoň dobrovoľník v tejto oblasti. Spišská katolícka charita patrí k najväčším zamestnávateľom v regióne. Aj preto majú absolventi tejto školy možnosť uplatniť sa v partnerských organizáciách charity. Napríklad vyšívame, striháme, lepíme, aj napríklad kreslíme, aj niektoré aj maľujeme maľovánky. 15. apríl bude ples ľudí s dobrým srdcom po Veľkej noci. Budeš tam? Budeš tam na tom plese? Budem na tom plese a vy budete kde, kameraman? Úprimne vám želáme, aby ste k inakosti vždy mali ten správny postoj. Ani nie ten extrémny, ktorý zosmiešňuje, ani nie ten, ktorý len ľutuje, ale práve ten, ktorý ľudí prijíma a vie byť nápomocný. Tolik, drazí diváci, reportáž našeho externího spolupracovníka Vlado Semana ze Spišské diecézní charity. A nyní už vedle sebe vítám našeho dalšího hosta, kterým je paní Ludmila Senderáková, asistentka koordinátora integračních aktivit. Řekl jsem to správně? Já vás vítám u nás ve studiu. Pěkně, dobrý den. Paní Senderáková, povězte nám, co taková práce asistenta koordinátora integračních aktivit představuje? Co všechno obnáší? Je to práca, ktorá sa venuje pomoci odídencom alebo uprchlíkom. Pomáha im vlastne začleniť sa do tej spoločnosti a do tej komunity, do ktorej prišli, v ktorej sa nachádzajú. Z které země k vám v posledních letech přichází nejvíce uprchlíků? V poslednom období, to je tak 2,5 roka, je to naozaj veľké množstvo odídencov z Ukrajiny, ktorí vlastne nedobrovoľne musia opustiť svoje mesta, svoje dedinky kvôli vojne. S čím vším jim Slovenská katolická charita pomáhá? Jakým procesem uprchlíci musí projít, aby se dobře začlenili do slovenské společnosti? Slovenská katolická charita hlavne pomáha získavaním finančných prostriedkov a ich koordináciou a zároveň pomáha aj komunikáciou s inštitúciami, pretože títo odídenci musia prejsť registráciou, musia si postupne nájsť nejaké vhodné ubytovanie, s ktorým im tiež pomáha. Takisto musia si nájsť prácu, alebo chcú si nájsť prácu a takisto je potrebné začleniť deti do slovenských škôl a do slovenskej spoločnosti. Pořádá vaše organizace nějaké vzdělávací aktivity, které pomáhají integrovat uprchlíky do společnosti, ale také připravit společnost na to, že budou obohaceni o tyto lidi v rámci sebe? Áno, z praxe už vlastne po tom období toho 2,5 roka, čo s nimi pracujeme, tak je veľa z týchto ľudí veľmi vzdelaných, vysokoškolsky vzdelaných, veľmi umelecky nadaných. Naša charita konkrétne im v rámci týchto integračných aktivít pomáha najmä s znalosťou a výučbou slovenského jazyka, pretože ten je dôležitý, ak sa chcú zamestnať a takisto fungovať v bežnom živote. Pomáhame im takisto s doučovaním detí, ktoré potrebujú tiež doučiť slovenčinu, keďže je to pre nich nový jazyk. Takisto im pomáhame so sprevádzaním k lekárom, so sprevádzaním na úrady, so sprevádzaním pri písaní životopisov a hľadaním práce. Co vám osobně dělá největší radost při práci s uprchlíky a v práci v charitě? Mne najväčšiu radosť robí, keď tí ľudia, ktorí museli nedobrovoľne odísť zo svojej krajiny, zo svojho domova,
keď u nich už nastane také obdobie, že sa naozaj tu u nás cítia prijatí, cítia sa ako keby žili v druhej rodine. Ja mám osobnú skúsenosť, že mi to takto povedali jedni známi ukrajinskí odídenci. Vy ste už pre nás ako taká naša druhá rodina. A veľmi veľa priateľstiev tu vzniká, pretože sú to naozaj ľudia veľmi s otvoreným srdcom, veľmi pohostinní, veľmi vrúcní. Tak toto je taká najväčšia radosť, ktorú ja mám z tejto práce. Paní Senderáková, já vám velmi děkuji, že jste si udělala pro rozhovor s námi čas a přeji, aby se vám práce v charitě i s uprchlíky velmi dařila. Děkuji. Ďakujeme veľmi pekne za všetko. Ďakujem. A milí diváci, nyní se pojďme podívat na krátkou reportáž právě v jedné z uprchlic na Slovensku. Dobrý deň, volám sa Ľudmila Kozrieva, bývam v Prešovi už 6. rok. Skončila 5 rokov fakulty a teraz pracujem v Pulse. No, v prvom rade chcem veľmi poďakovať Slovákam, ktorí cítim od nich veľkú pomoc Ukrajincom a oni aj tým, že dávajú ubytovanie pre Ukrajincov, aj jedlo, aj humanitárnu pomoc, hociak. Takže to veľmi, veľmi vážim a im prajem veľa zdravia a trpezlivosti. A myslím, že oni robia zo svojej strany všetko možné. Áno, viem, že oni napríklad komunikácia je to taká trošku ťažšie, lebo Ukrajinci prichádzajúci nevedia rozprávať po slovensky a Slováci nevedia ukrajinsky, ale oni takedy po rusky môžu rozprávať s nimi starší ľudia. Takže myslím, že zo strany Slovákov oni robia všetko možné, čo sa dá. Tak chcem pozvať všetkých Ukrajincov, ktorí prišli z Ukrajiny teraz momentálne ku našemu centru Caritas na ulici Svätopolkovej 2. A tam vám vedieť pomoc aj psychologicko, aj morálno, aj humanitárno. A chcem povedať ako Slovákom, ktorí budú teraz možno počúvať toto video, že ktorí ubytovali Ukrajincov, utečencov, aby im to povedali, tú informáciu a budeme na nich čakať a veľmi tešiť sa. Ďakujem. Nyní už ve studiu vítám u sebe ředitele diecézní charity Spiš, pana Pavla Vilčeka. Já vás zdravím, pane řediteli. A ja srdečne zdravím všetkých divákov televízie Noé. Co vaše práce, co by ředitele diecézní charity ve Spiši obnáší? Jak je náročná? Tak musím povedať, že ja som len riaditeľ. Čiže tie všetky diela, máme vyše 50 služieb, ktoré Spišská katolícka charita realizuje, sú vďaka vyše 600 ľuďom, ktorí tu pracujú, ďalšiemu množstvu ľudí, ktorí sú dobrovoľníci, ďalším, ktorí nás podporujú ako dobrodinci, či už finančne alebo materiálne. Aj pred chvíľkou sme mali možnosť počuť otca biskupa Stanislava, čiže aj vďaka požehnaniu biskupov a kňazov. Jaké veškeré služby ve vaší diecézi probíhají a co je teď takovou nejaktuálnějším projektem, kterým se zabýváte, nějakou aktivitou? Tak musím povedať, že máme rôzne služby od vzdelávacích, čiže máme špeciálnu školu, praktickú školu, škôlky, cez zdravotnícke, čiže prevádzkujeme kamenný hospic, mobilné hospice, agentúry domácej ošetrovateľskej starostlivosti, až po sociálne, čiže prevádzkujeme, ja neviem, od pobytových, čiže to je či už detský domov, teda CDR-ko, prevádzkujeme zariadenia pre starých ľudí, prevádzkujeme zariadenia pre telesne postihnutých, ale aj služby krízovej intervencie, čiže pre zariadenie núdzového bývania, útulky. V rámci pobytových máme aj ambulantné, čiže denné stacionáre, opatrovateľská starostlivosť. A teraz, ja neviem, housing first, teda pre ľudí bez domova, rôzne humanitárne a podporné aktivity.
No a čím žijeme v poslednom roku, chceme na Slovensku vybudovať prvé respitné zariadenie v Dolnom Smokovci, čiže pre rodiny s ťažko postihnutými deťmi, ktoré potrebujú na chvíľku vypnúť a načerpať. Pane řediteli, poslední otázka. Vy máte navázanou mezinárodní spolupráci. Jak taková mezinárodní spolupráce probíhá a čím vás obohacuje? Čím naopak vy můžete obohatit svoje zahraniční partnery? Tak samozrejme spolupracujeme so všetkými okolitými charitami, čiže v Poľsku je to najmä Krakovská charita, v Maďarsku je to Charita Eger, s ktorými úzko spolupracujeme. Sú to české charity, Brno, Hradec Králové, Olomouc som zabudol, ale aj potom, ja neviem, Plzeň, České Budějovice a tak ďalej. No a samozrejme, dneska asi najintenzívnejšie spolupracujeme a pracujeme s ukrajinskými charitami a napríklad máme projekt psychologického poradenstva a humanitárnej pomoci a napríklad v regióne Charkiv, teda Charkov, východnej Ukrajiny a tak ďalej. Teraz tu nám bol biskup, sme vlastne jediná európska charita, ktorá vôbec prichádzame, ktorá pomáhame. Čiže ozaj tie charity na jednej strane my môžeme pomáhať, sa dávať, konať dobro, ale na druhej strane, najmä od českých charit, ale aj tu na tých okolitých, samozrejme sme členom Caritas Európa, ja som vo výbore Long Term Care, čiže pre dlhodobú starostlivosť, veľmi veľa čerpame na to, aby sme dokázali ešte viacej slúžiť a boli ešte ochotnější k tým núdznym ísť. Pane Vilčeku, já vám moc děkuji za to, že jste si na nás udělal čas ve svém nabitém programu. Přeji vám, abyste si tuto pouť charit pěkně užil a aby se vám vaše práce ve vaší diecézi velmi dařila. Děkuji moc. A ja srdečne ďakujem a prajem ešte všetkým divákom televízie Noé požehnaný deň. A nyní, milí diváci, si pojďme představit jednu z iniciativ Slovenské katolické charity. Kúsok vašej dane môže rozhodnúť o tom, koľkým ľuďom dokážeme pomôcť, uvariť polievku, darovať domov, ošetriť rany. Vaše 2% predstavujú viac ako len číslo. Predstavujú príležitosť. Príležitosť meniť svet. Bližšie informácie a návod, ako darovať 2% dane na pomoc ľuďom v núdzi, nájdete na webe www.caritas.sk. Spolu sme blízko pri človeku. Vážení diváci, toto je z druhého živého vysílání živě z Noé. V dopoledním vstupu vše. Na programu nás ještě čeká ve 12 hodin pravidelná modlitba církve Anděl Páně a ve 12:05 vás potěšíme mší svatou tady odtud z rožňavského pódia a přihlásím se vám ještě ve třetím vstupu ve 2:45. Mějte krásný požehnaný čas.